ešte takto po jedle. Hop. Pecka úplná. Každopádne, vítam vás všetkých pri novom videu. Zostáva nám posledných 10 dní, dneska je aktuálne streda a od piatku, minulého piatku som vlastne zvýšil kardio o pol hodinu, čiže aktuálne robím ráno 40 minút kardia na lačno. Kardiu si dávam si 5 gramov glutamín, 3 gramy kreatínu a ešte 12 gramov aminokyselín. Aktuálne sme na váhe 82,7 kg, čiže váha klesla a dosť som to aj pocítil, či už na plnosti svalov, že už nie som taký plný, ale sťahujú sa mi viacej nohy, čo bol vlastne cieľ, pretože potrebujem ich ešte trošku vyrezať. A to kardio, že sa mi viacej prekrvujú vlastne tie nohy, zaradil som či už aj bicykel, tak myslím si, že tomu dosť pomohlo za týchto posledných pár dní. Taktiež som znížil vlastne od nedele na tento posledný týždeň na 2600 kalórií. Mám tam nejako 230 gramov bielkovín, 270-280 sacharov a 52 gramov tukov. Ak sa majú veci, aktuálne fakt, že prežívam a toto posledné 2 týždne sú fakt, že asi najťažšie z celej prípravy, že doteraz príprava išla úplne v pohodičke, akože jasne mal som výkyvý nálad, ale nebolo to také strašné, ako keď si to porovnám s tými predošlými prípravami. Začínam byť aj dosť hladný, ale stále ten hlad, ale hlavne tie cravings, že také tie chute na jedlo nemám až také, ako som mal predtým, že jasné, najedol by som sa, ale iba vzhľadom na to, že mám dosť nízku energiu a že som nepríjemný. Inak akože nemám také, že by som mal teraz chuť sa prežrať. Dal by som si, čo ja viem, nejaký burger, nejakú pizzu, hlavne aj po súťaži napríklad. Fakt, že nemyslím na to jedlo tak ako predtým som si vedel spraviť nákupy už takto pred súťažou a že toto všetko zjem, ty kokos. A naozaj teraz to nemám, teraz potrebujem tak úplne jednoducho. Skôr chcem viacej toho jedla, ktorého aj teraz mám. Strašne si užívam, ako ste videli na začiatku videa, proste tie vločky, len je toho málo jednoducho. Je tam 10 gramov arašidového masla, 65 gramov vločiek a na mňa to je brutálne málo. Čiže jo, takéto jedlá by som si užíval, len by som toho chcel trošičku viacej. Dneska som sa extrémne dobre vyspal, zobudil som sa s tým, že vonku svieti krásne slnko, čiže aspoň aj tá prechádzka bude o mnoho lepšia. Dneska nás čaká včera som mal push. Dneska nás čaká pull tréning. Po tréningu si dám ešte 15 minút kardia, lebo dneska ráno som bol 45 minút, takže po tréningu sa mi to ešte skráti o trošičku a that's it. Mal som vlastne v pondelok nohy, boli to brutálne nohy, konečne som prišiel domov, mal som dobrého sparring partnera, díky René, že si mi pomohol a konečne to boli také nohy, jak mali byť celú prípravu, proste až za zlyhanie. Konečne mi aj vybehli žily potom, no. Budúci týždeň nás čaká Pigvy, extrémne to letí. Už len vydržať týchto posledných pár dní, pretože to kardio ráno to je extrémny pain, a kedy sa mi že absolútne nechce prvých 5 minút, kým sa rozbicyklujem, tak to je extrémna ťažoba. Musí taktiež nacvičiť aj voľnú zostavu, ktorú už mám načrtnutú, ale nie je dokončená. Takže od teraz 10 dní do súťaže, takže každý deň idem pilovať posing. Takže tak, let's go boys! Vidíme sa na tréningu. Komu by sa nechcelo prechádzať, keď je takto pekne? Čistá dedina. Kostol, pes, vtáčiky. Ach bože, to mi tak chýbalo v tej Bratislave.
kľud. Ešte takto, keď je pekne. Bože. At the top of the class on a roll, and it's time to run it up, yeah you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Hey, on the roll, here we go, yeah. At the top of the class on a roll, hey, and it's time to run it up, yeah you know. Yeah, maxed out, put the pedal to the floor. Yeah, on the roll, here we go, here we go. Po tréningu dostal som túto instantnú rýžovú kašu od BM Kávoviny, takže bežte to kľudne čeknúť, máte link v popise. A došiel som na to, že ideálna konzistencia je to, čo dáte rýžovej kaše, tak 6 násobok vody, 6:1. Dal som si na to ešte banán, škorica a naozaj tá rýžová kaša, to je ako jesť obláčik reálne. Takú jemnú konzistenciu som ešte nevidel. Teraz pozeraj tento whey drip, čo tam dám. Ježiš. No, takže takto po tréningu jedlo, toto si idem neskutočne vychutnať. Ešte dám poznámku, pokiaľ chceš menej rečšiu tú rýžovú kašu, tak si tam daj 5 násobok vody alebo aj 4, ale ten 5 násobok si myslím, že ti bude sedieť viacej.